Čau všichni, léto už pomalu končí, slunko stále praží, voda šplouchá, ohýnky plápolají, drinky se míchají a pivo se leje. Pokud to tak máte, tak gratulujem, pokud to tak nemáte, tak gratulujem taky. Do dnešního dílu přijal pozvání další zajímavý skejťák a člen uskupení Darkslide a hrdý majitel slovenského pasu. Pokud ho tam teda zrovna zastihnete. Pohybuje se v rozmezí Portugalska a Popradu, takže cokoliv mezi tím. Je možný, že už vás tetoval a pokud ne, tak od něj třeba máte nějakou grafiku či linorit, a nebo jste byli na jeho workshopu. Dělá to opravdu dost a to jsem nezmínil úplně všechno. Nezbývá mi teď nic jiného, než představit našeho hosta, pokud jste ho doteď nepoznali. Dámy a páni, dnešním hostem je Igor Hanečák. Čaute, čau Igore. Ďakujem za pozvanie. Čau. Vítám zde i Tomáše u něho doma. No, není na tebe moc brzo, Igore? Strašne brzo je na mňa. Jo, kolik stáváš normálne? Akože stávam okolo 8 väčšinou, ale ja som zvyknutý robiť alebo ísť spať okolo 2, 3, takže je to pre mňa také rozhodené a do tej 11 mi nefunguje mozog, takže sa ospravedlňujem, že tu budem kecať nezmysly. Pohodě, tak ten problém má víc lidí. A šel spát dneska ve 2, zbudil jsem se ve 4 a od té doby jsem nespal. Jsi nemohl dospat, jo? Ne, jednou jsem se nějak zbudil a už to nešlo. Měsíc? Ty vole, nevím. Slabá tráva. Je to možný. Odkud jsi přijel do Prahy? Počkaj, vlastne. Jo. No, z Jelemnice v podstate. Lebo ja som šiel z Popradu rovno do Jelemnice. Som si dal takú 8-hodinovku za partou. A z Jelemnice, tam sme si to predložili o deň a prišiel som rovno sem a odtiaľ idem zase Slovensko a tak ďalej. No. Z Popradu do Jelemnice to je 8 hodin. A možno viac. No my sme išli... Tak jak to stihl? Nie, my sme šli z Olomouca autom vlastne. Ešte bude ešte v Olomouci. No a to je na prestup iba. Že tam to je, ja som šiel 5 hodín vlakom a 3 hodiny autom, no. To je pohoda. To máš proste, pozrieš si, porobíš si na notebooku, počítaš si. Jo? Ja som si zvykol. To bolo niekedy každý týždeň Praha-Poprad, takže... On sa vlakem nikdy nejel, tak jenom já kvůli němu se ptám. Držu hubu, ty vole, mě se na každém nádraží, ty vole. To je zasínám. OK. Z Popradu, jo. A tam ses narodil. Tam som sa aj narodil. Seš tam někdy aj? Ale hej, tam je akože, žije tam ešte babka, čo tam je, takže tam chodievam skrz to a niekedy som tam robil nejaké projekty, že som sa tam snažil akoby to oživiť, ale už ma to vyčerpalo, ale našli sa tam teraz iní ľudia a robia to fakt, že dobre na Kolaji 22. Bavíme sa o skateboardingu? Nebo nie, akože o celkovo o kultúre a o takýchto veciach. V rámci skateboardingu sme skúšali vlastne v skateparku robiť nejaké veci, že som tam postavil takú garáž plechovú a takéto, že tam bude sklad. Vykradlo sa to, rozmrdalo celé. V tom skateparku to vyzerá jak v osade niekedy, že mesto sa o to nestará, lebo to bol vlastne projekt bývalého starostu. Takže tam som zistil, že rozdiel medzi osadou a mestom je v mestských službách. Že vlastne mesto má kto popratať a tam tým, že nechodí nikto pratať, tak tam to má, že pokryté bordelom. Ne. A to no. Ale ako je tam nejaká mladá generácia, čo jazdí celkom dobre. A teraz vlastne Míšo z Bonbonu zo skate shopu tam začal robiť skate školu a takéto veci, takže možno sa to tak kde dotiahne. Tam sú naťahovačky s mestom, že nám nechcú dať správcovstvo a takéto byrokratické veci. Tak lepší tržnicu tam postaviť, že? Nebo no jasné, parkovisko. Nějaký skatepark, neblázni. Hele, jak dlouho budeš v Praze? Co tě tady čeká? Proč jsi přijel? Budem tu... Já bych rád slyšel, že jenom kvůli nám, ale to asi ne. No jasné, že kvôli vám. Jo, kvůli nám. Preto zajtra odchádzam. To sa vždycky... No, ja vždycky, keď sa niekoho stretnem v bare, tak dokdy si tady? Do zítra? Ja vravím, no. Ja som prišiel v pondelok spraviť nejaké kerky, sem, samozrejme, a odtiaľ to idem robiť, akože ideme s minirampou na Grape a potom idem do Popradu a tam skúsim vydržať aspoň 10 dní. Alebo tak nejak. Teď se zaseknu hnedka u toho s minirampou na Grape? Jo, to robí, ja som tam akože nikdy nebol, ale to robí parta z Hengeru bratislavského a vlastne, že oni si tam dovezú minirampu, majú tam skate školu, sú tam exhibície, vlastne, jak robil aj Marvin, vlastne túto rôzne po Mighty Sounds. Už je to také, že ideš na festiák a skateuješ celý víkend. A to je furt na těch zlatých pískách?
Nie, už sa to presunulo do Trenčína. Je to vlastne tam, kde Pohoda a keďže Pohoda skončila takýmto prúserom, tak to Jak bude skončila Pokusi Pohoda? 2. Tříčkem, ne? No, oni to utli to v si polke, pamatuju, že tam vole. úplne lietali To stany, jsme byli na všetko. nějakých závodech a oni tam hlásili, vole, teď právě to tam někoho, vole, No, tam bol celkom prúser, takže možno teraz bude 100-krát pončie na grejpe, ale vravím, nikdy som tam nebol, furt som to bral, že to je také viac akože okolo 17 rokov ľudia tam budú chodiť, ale vraj... 17-ročné děvčata. No to ne. Ale Míč mi to odporúčil popravde, to som bol prekvapený, že tam bol minulý rok a že to bol super. Problém, jak my. Má ženu, zdravíme Míče. Áno, idú tam spolu, takže... Takže to. Ale hej, vyskúšame to. Ja, keď som bol mladší, tak sa tam vždycky chodilo a vždycky som závidel tým ľuďom, že wow, že môžu ísť zadarmo na festival a teraz vlastne už mi to je tak nejak akože jedno, ale stále som to plánoval roky, že keď ma tam pozvali alebo niečo a teraz to vyjde, takže vravím skateboarding s partou celý víkend, do toho muzika a... OK. A byl jsi na těch Zlatých pískách, když to bývalo? Nie, nebol som tam nikdy. Jsi nebyl vůbec na Zlatých pískách? No na Zlatých pieskoch som bol, ale nie na festivale. To je nádherný, ne? Zlatý písky. Je tam. Byl jsi tam Sú někdy? krajšie miesta, ale tak je to Nebyl jsi tam někdy? U Bratislavy takový koupaliště? Jako Já jsem tam málem spal z vrtulníků. Fakt. Já se nechtěl bavit o vrtulníku, Když jsme tam natáčeli něco s Davidem Horvátem, tak vím, že něco točím takhle z vrtulníku a najednou on udělá nějaký manévr a já takhle jedu s tou kamerou, takhle mě chytá ty Jirka Schindler a dobrý. Děláš si Fakt. No dobře, no tak tam je to moc hezký. No, i ze zhora. To neznám nikoho, kdo viděl Zlatý písky ze zhora. Máš zážitky, člověče? To víš. Tam je to hrozně hezký. Je to tam pekné, no. Tak Slovenska je nádherná krajina. Až na tú politiku. Možná ty lidi. No to jsou všechny. Ľudia sú tam... Ono je zase to, Ne, že to čím som je tak tá špatný. politika akože vo väčších hovnách, tým zaujímavejšie veci vznikajú niekedy. Teraz tam sú také komunity, ktoré proste fakt tlačia tie dobré veci v rámci nejakého aktivizmu aj kultúry. Ale no je to, tak sa meníme postupne. No, Myslíš, že těmhle věcem pomohl teďka Rišo? Svým účastněním. No tak přece jenom to má větší váhu. Jako máme tady olympionika, no, jak potřebujeme Ja, něco ty myslíš, udělat. akože tej ja som myslel, že tomu zdraveniu Pellegriniho. Ne, ježišmarja. Tak co ty že hned úplne, že jak myslíš? to prepájaš. Tomu se dostaneme Nie, ještě. akože je to sporné ako celý tento, akože tá olympiáda, ale myslím si, že v rámci Slovenska Rišo tomu určite pomohol. Ne, když akože... opomenu samozřejmě myšlenku, filozofii, blablabla. Jo. Jsme tam, kde jsme, on byl na olympiádě, teď přijel. Ako myslím, že dá sa to používať často jak argument, ale je to dvojsečná zbraň niekedy v tom, hej, že ľudia proste začínajú to skupovať proste iné, ale to sme zase v širšom, ale v rámci Ríša, akože olympiádu som nikdy nesledoval akože celkovo, ale jak tam bol Ríšo, tak som to zapínal, úplne som tam zjapal, že... Ale to bylo takže super. taky poprvé v životě jsem zapnul olympiádu. Ja? Jako schválně. Ne takový to, jak autenticky, pojď se dívat, skoky na lyžích, pojď se jo, dívat jo. biatlon, nebo pojď se nějaký, vole, koho to zajímá do prdele. No. Ale teď tam prostě frajer jede Práve, ja som všechny. bol mega šťastný za neho, že ja vravím, neriešim olympiádu, ale baví ma ten Ríšov príbeh a jak sa tam proste dostalo všetko, takže Sídliskový sen. to cením. A jel bys na olympiádu? Asi nie. Ani bolu sa, sa jezdí, akože... Aj. Tak by som sa tam pozrel na tie kopingové, takže nazdar. Ne, ja som v strese zo súťaží. Jo. Asi, hej. Keď je to taká súťaž, jak sú práve tie Dark Slide akcie, že je to proste session alebo niečo, tak je to super. A tak sme to niekedy aj robili na Slovensku, že vlastne ten základ bol to, že sa stretneme, poskejtujeme, dáme kalbu a na druhý deň si povieš, že aj to vlastne aj niekto vyhral. Niečo, že... A to ma vždycky bavilo, akoby, teraz už tých akcií menej, ale niekedy to tam žilo, že tým, že je menšia tá komunita, tak to bola vždycky taká rodinkárska záležitosť, že sme sa proste stretli, predĺžili sme si to keď tak o pár dní a proste len taký festival bez kapel, potom s kapelami už aj vo Zvolenie, keď to robili a husté veci. Ale Riši jsem se neptal, protože to není objektivní teď. Kde to na Slovensku nejvíc žije skateboardingem momentálně? Dobře, jsem nečekal takové zamýšlení. Kde to nejvíc umírá na Slovensku? Ne, no tak... Ty vole, ťažká táto. No, takto, v Bratislave sa to oživilo skôr teraz skrz ten nový skatepark. Jasně. A
v Košiciach tiež skrz to, že tam dlho nič nebolo vlastne, niečo také poriadne a teraz sa to tam trošku rozbehlo. Medzi tým ťažko povedať, ale čo by som určite vyzdvihol je Trnava, lebo tam neviem, jak to je, že nedá sa povedať, že by tam skejtovala miliarda ľudí, ale tí skejťáci, čo tam sú, sa starajú, že o všetko proste. Oni tam majú také kreatívne centrum, Kubík nápadov, alebo komunitno-kreatívne. Jak se to jmenuje? Kubík. Kubík nápadov. Jako tady ten nápoj dětský? Jo. Kubík zdraví, Kubík majú tam akože, že tam som presne videl, jak si ľudia niečo začali skúšať, akoby v tom maťásku a teraz sa tým živia, hej, že tetovanie, design, hocičo, fotografia. A teraz ide Rudko zo Sketonu vlastne s Braňom, že si rozšírili nejak, oni mali sklad. V tom sklade si postavili bazén. Takže vo firemnom sklade robili akcie proste, kde sa dalo skejtovať. A teraz sa zrejme dostanú akože ku pozemkom a zväčšia to. Majú robiť akciu niekedy začiatkom septembra, že vlastne prevezmú celý pozemok toho skladu s ďalšími budovami. Je tam starý bazén kúpací. A to idú všetko vypratať a postaviť tam proste proper bazén DIY, že bude zbierka na betón začiatkom septembra. Takže za mňa Trnava tým takým akože undergroundovým skateboardingom, alebo jak to nazvať, že je určite najviac. Že tam si postavili bazén a tam som videl, jak oni to všetko úplne z nuly budovali, stavali DIY spoty, teraz majú firmu na to a tak, takže to je... Sketon, hej. A oni sa takhle vypracovali do firmy? No jasné, to bolo presne úplne, že začali sa nejaké DIY spoty a potom práve to prerástlo vlastne do tohto. Co oni ešte postavili dobrýho? Sketon má tie plazičky v modre, je to mega super. Potom časť z nich robili aj, to bol vlastne, ale ešte s jednou inou firmou, taký bazén, čo mi postavili, že 15 minút od baráku, akože autom, no, čo bolo úplne super, nikto tam nechodí jazdiť, som tam sám vždycky. Lebo to je akože v dedinke nejakej. A bazén v Trnave, kamo, to je to fakt, že oni sa ešte vyhrávajú s takými vecami, že na poslednom bazéne robili napríklad, že čierne kopingy. Potom v tej Trnave spravil vlastne Rudko taký relief s ornamentami ľudovými na tej rovnej časti, zalial to epoxidom a proste, že máš na jednej časti v Deepende vlastne... Je folklórní bazén. No. A je to fakt dobré, že oni sú fakt dosťáci, no baví ma to veľmi. Jak na Slovensku jezdíte v bazénech? Tady se právě každý skatepark má bazén, ale moc lidí v tom nejezdí. Vieš čo, nie je tam veľa ľudí, čo to vedia podľa mňa. Sú takí ľudia jak Marťan Chominec, ktorý proste nejazdí povedzme 2 roky a potom, keby sa dostal do bazénu, tak zajazdí úplne všetkých zo Slovenska, že on proste to má nejak inak v hlave. Ale tam zase cením, čo spravil Ogi z Tlak betónu, čo staval tie Košice, že on vlastne mal tam robiť menší bazén, údajne, podľa mojich informácií. A že proste spravil, že nasrať, že on spraví proste poriadnu akože ledvinku s vertom a aj ten malý radius je úplne, že kopnutý jak blázen. Takže sa na to občas lokali sťažujú, lebo že chceli niečo menšie, také chillovejšie, ale on práve chcel postaviť, že proper bazén, lebo na Slovensku nemáš veľa akobyže poriadnych bazénov. Tam sú často tie radiusy, je proste vlastne bang, že málo čo z toho je vert. A keď už sú väčšie, čo je napríklad Námestovo alebo Žilina, tak sú to skôr také, že bajkové veci, ktoré ti nekončia vertom, ale takto. A to je proste, debilné trošku. Ale akože sú tam dobré veci, ale tých bazénov tam chýba. A práve myslím, že ten v Košiciach je náročný, tiež tam málo kto jazdí, ale dôležitý preto, aby niečo také bolo. Lebo potom, mne osobne sa stávalo, že keď som niekde prišiel zo zahraničia a jazdil som na Slovensku, mal som pocity, jak viem tie radiusy. A prišiel som proste na nejaký spot a najmenší radius tam bol taký ako najväčší, čo som jazdil na Slovensku. Hej, že to proste zrazu tam príde, že typci si tam lietajú a ty tak tam pozeráš, že možno tam dáš hecneš rock to feky alebo niečo. Co ti sedí víc? Železná hrana nebo betonový koping? Koping 200%. Jo, ten betonový. Tak já se v tom vůbec nevyznám. Jak je v tom rozdíl jako normálně, když třeba najíždíš, nevím, do grindu? Ja ty myslíš akože v rámci radiusu, ja som myslel, že ty myslíš ako L-ko niekde. Ne, myslím nahoře, koping, že to jakoby trubku, jak dávají, nebo ty dlaždice. Z kopingu máš lepší pocit proste, je to ťažšie trošku, ale máš tam to sekanie tých kachlí, ten zvuk proste a všetko, že je to asi koping. Ten kov je ľahší, viac sa na tom naučíš, viac na tom asi prejdeš, ale keď to zadreš proste do toho betónového a
posadíš to tam, že to pretlačíš, tak to je... To má koule. To je najlepší pocit, no. Já si jako nastavím, když skočíš na trojku. No. To vždycky Já to problém. teď zkoušel takže... u zrcadla. No, zkoušel. Díval jsem se, no. Moji fotku jsem neviděl na žádném Díval jsem se. Jo, právě, ty vole. A no, tam je to Byl jsi v Zrzi? tiež. Bol som, tuším, ale dávnejšie už trošku. No, tak to není úplně malý bazén, no. Jo, ale je super. Tam jenom Jirka prostě. Jo. Já vím, já to viděl, Jsem slyšel, myslel, že ho říkal. lísknu jako kámo. No. Nějaký boneless, že vole, kvapil, takhle se zatřás, vole. By na to pocítil. No, ale to je Jirka. Hele, dáme si tohle? Dáme si začátky. Tak si dáme začátky. Kam se... No, promiň. Ne, zaveď nás na Slovensko někam. Do nějakého roku, do nějaký výsky města. Kdy jsi začínal? Rok, neviem presne. Niečo medzi 2000 a 2010. Okay. Okay. Jsi začal kvůli 2000? Jo, v 7 rokoch. Tak išlo proste. Ja, ty jsi mladý vlastne. No, Mladíček. No. Počkej, tak jak to tam bolo? Ja neviem, tak mal som okolo, povedzme, 11 rokov asi, podľa mňa, keď mi mama na narodky kúpila skate, taký ten z Intersportu alebo z niečoho. A lebo sme sa presťahovali, sme sa dosť veľa sťahovali, už aj keď som bol vlastne decko. A sme sa presťahovali na sídlisko a videl som tam tých skejťákov, jak tam ono, takže mi kúpila ten skate. Prvý rok skateovania som si myslel, ja trošku komplikujem veci akoby v hlave a myslel som si, že to olíčko funguje tak, že ty vlastne dupneš na jednej strane a tým, jak sa prevážiš na tú druhú, tak ten protipohyb ti akože vyhodí tie... Áno, alebo pol metra hodíš, no. Jo, že tak. Takže to mi nebolo jasné dosť dlho a potom sme začali ale skateovať taktože s partičkou na sídlisku pred kinom na schodoch a potom som aj asi po roku a pol alebo 2, čo som to mal, tak som prišiel do skate shopu si kúpiť nejakú ojazdenú, tuším, že cream dosku s takýmito kolečkami. Ale úplne som bol mimo z toho, že tomu držia treky, že sa to nie je to úplne takto, lebo na tom detskom skate to proste sa nedalo nejak, že to nebočilo, to nerobilo nič. Tak to Jirka Hronek jezdí na detským skate. Ty vole, mu to hrozne bouchá. takže tam som prišiel, no a potom chodil do skate shopu väčšinu len feliť tam s partou. Som bol podľa mňa presne ten taký klasický, čo tam je 3 hodiny po škole, keď sa tam so všetkým a nikdy si nič nekúpi. Jo. To bol Flex Skate Shop, Tengyho, no. Flex? Fleck. Já se omlouvám, já jsem neslyšel jméno toho města, odkud chceš. Poprad. Poprad, dobře. Poprad Tatry. Já jsem na to ptal, ještě schválně. No na začátku teďka, ale já jsem si nějak říkal, že si... No tam bolo to tam a tam sme... Jinde. Tam nebol akože skatepark ani nič, takže len schody a potom tam postavili, to už pár rokov jazdili, postavili skatepark s plastovými prekážkami. To bolo akože... S plastovými prekážkami. Ja, lebo to bola proste podmienka, že keď postavia obchodné centrum, musia tam spraviť skatepark. Takže oni najskôr to začali riešiť akože s real firmami, ale potom vlastne im navrhla, okolo bolo proste klasika detské ihrisko a tá firma im navrhala, že vlastne my vám vieme postaviť aj skatepark. Takže nikdy som v živote nikde nevidel plastové prekážky, ale normálne, že poctivé rádiusy proste, že 1,80 m povedzme, alebo tak rádius. Akurát, že po prvom lete sa všetko zvolnilo. Takže ty si jazdil rampu a vlastne rádius bol ešte akože v pohode a prišiel si na rovinu a išiel si. Ty si jezdil rampu, ale vlastne pump track. Totál. Tam bolo všetko. A potom sa to akože tie šruby vypadli, celé to tam odpadávalo. Takže nič moc, no. Potom sa to zrušilo, postavili tam ďalší nákupák a potom nebolo nič 5 rokov, no. A parta si to nejak akože vybojovala na tom meste z skate shopu. Poprad je hnedka pod Tatrama, jo. Je to tak? Jo. Tam je dlouho sníh, co jste dělali přes zimu, kde jste skateovali? Co děláte přes zimu? Co zimu sa snowboardovalo práve. Se vůbec tam jste neměl žádný místo, kde by se dalo skateovat? Akože potom už keď nás to chytilo, tak sme si proste odhrňali. To ja si pamätám, že sme jazdívali, aj keď bolo vonku minus 25, že tam boli akoby tuhé zimy a proste sme prišli, odhrnuli si sneh, nejak to akože s nejakým plameňom proste roztopili. Jakým plameňom? Jako? Ja som mal takú malú tú pištolku, vieš, čo máš na ten oný, hej. A to sme skúšali. Takže sa proste odpratalo, tam neboli žiadne haly. Keď tak sa chodilo niekde skateovať, kde boli haly, tudíž vtedy bola jediná v Novom Meste nad Váhom.
A teraz majú mlaďasi vo svite, že otec jedného týpka tam mladého je akože riaditeľ továrne tamojšej a proste mu tak vyradil jednu halu celú. A môže tam mladý skejtovať, postavili si tam proste prekážky. Má proste halu a môže tam skejtovať celú zimu, takže to je husté. Ale my sme si to poctivo odhrňali ešte, no. Alebo sme si odmontovali vlastne treky a jazdili na schodoch len tak a takto, takže... Počkej, ešte jednou. Si odmontoval treky a jazdil si jak na No, to parta, my sme sa, že Jako sa na desce. spúšťaš, jo, že na desce, že takhle. sa spúšťaš a pamätám si práve typka, čo tak spúšťal asi proste 25 schodov a posledné 3 mu to ušlo, úplne sa tam rozsekal. Takže tam jsme prostě zkoušeli, že čo sa dá, kam se to dá posunout. Jak já si pamatuju, že posledních jako třeba 10-20 let v Praze jsou ty zimy čím dál teplejší. Je A to aj u nás. Je to v Popradu taky, nebo No. od kdy do kdy je tam sníh? Jako? Záleží, jak vysoko ideš. Ale akože priamo v Poprade napríklad teraz napadalo pred Vianocami a potom skoro nič. Hej, že to taky ti sucho. napadne proste raz, ti napadne kľudne pol metra a roztopí sa ti to do týždňa, lebo začnú proste 5 stupňové teploty. Takže teraz aj, lebo ja teraz jazdím na snowsurfe, alebo jak to nazvať, to je taká doska, čo šejpujú soulboardy, parta z Trnavy. A je to vlastne takáto doska, ktorá je... To je takhle veľký. Ježiš, promiň. To je takhle veľký. No. A to si len pripneš, má to akože oni dizajnovali ten tvar vlastne 10 rokov a teraz sa dostali na tvar, s ktorým zajazdíš aj že na takom snehu, že nemusíš ísť do úplne hlbokého. Má to asi 300 gramov, pripneš to na batok, môžeš si vyšlapať niekde kopeček a proste si to zídeš. A čím väčší prášan máš, tým je to lepšie. Jako měkký vázání normálně všechno. No nemáš žiadne viazanie. Jo, na tom jenom stojíš. Jo. takhle. A ideš vlastne na tom. A tie potom, čo sú do prašanu, majú trošku iný tvar a s tým je väčšia sranda, to môžeš robiť aj šovity. Práve keď sme robili tie také zimné sessions s Darkslidom, tak som tam vždycky jazdil na to, že sme skúšali s tým skákať a to. A je to strašná prdel, len presne už akože k tomu snehu, tak už musíš čoraz vyššie, aby si ho našiel, že musíš si pár hodín pošlapať, aby si našiel dobrý sneh na tom, takže to tam je trošku náročné. Keď nechceš ísť do tohto, samozrejme, že keď chceš proste zaplatiť miliardu a čakať pol dňa v rade na lanovku, tak máš dosť snehu, ale inak mňa akože, možno ten chopok a tie nízke Tatry lepšie, ale v tých vysokých by som si to asi nekupoval, že to fakt, ja neviem, tam proste stojíš, zídeš si to za 10 minút a zase si pol hodiny v rade. Fakt takhle takovýhle fronty tam sú? No, čo ja si pamätám, tak hej, ako asi to už zrýchlilo nejak, ja som tam nebol ani nepamätám, ale to vždycky odradí. Jo, to hej. To zdraženie máš- hafo zrychlí. No, Najednou a neviem, koľko to má, asi neviem, či 60 eur stojí celodenný naposledy, keď som pozeral. To je jak ve špindlu. Takže... Stojí 60 € ve špindlu. 15 korun. Na den. Je to buržujstvo proste, preto si toto môžeš pripnúť, vyšlapeš Richmond si a Sport. jazdíš. Toto. No, to je prdeli jako, no, kámo. A to seš ve špindlu, vole. To seš ve špindlu, sjedeš tu hromovku a stojíš tam pičo s těma pšonkama, pičo, a dojčákama, vole. Tak dobře, no, tak se svezu za Ve půl špindlu hodiny. nejsou hory, vole, jsou nějaký kopce, ty vole. Ne, právě, to proto se vyplatí jet, když už tady tak, vole, do Rakouska, nebo, vole, tady k sousedům, vole, No. do Tatier. Ako tie nízke vravím, tie nízke sú väčšinou také, že tam je aj viac snehu a to, ale nemám to, na to, že som spod Tatier, to nemám veľmi zmapované. Takže v zimě jste se nenudili, ale. No, my sme chodievali tak, že sme ešte keď sme začínali skateovať, tak sme si stavali aj okolo barákov, skoky nejaké. A v zime sme chodili na streety popravde, čo teraz vôbec, akože na snowboarde, že čo teraz úplne nechápem, jak som mohol stať, že sme nachádzali nejaké strechy, kde bolo proste napojený kúsok sneh, sme si to zahádzali a skákali sme akože zo striech, skúšali sme nejaké drevené raily a to sme nevedeli moc jazdiť, akože tá predstava, ja som potom práve sa začal dosť báť, akože toho žibovania tých vecí, že si vykolbím rameno alebo niečo. No. A nechcel som sa dosekať v zime na skates, takže už som si dával také, že freeridíky a tak. Ale dakedy sme sa toho nebáli celkom, no. To sa proste, že bolo jedno, padáš do snehu, tak môžeš skočiť z hociakej výšky, no. Takže... A co downhilly, když si bydlel pod horama? Tam nemáš, tam akože v tom Poprade není veľa downhillov akoby na ten skate, že zopár ich tam je, ale Poprad není také, Poprad je taká už placka trošku. Akože je to kopcovité, hej, že zamakáš si, keď ideš bajkom z jednej strany na druhú, ale nie sú to také, že máš proste bomby downhilly, alebo tak. To musíš ísť do tých Tatier už. Tam je zkrátka také do Polska, ne? Z Popradu. Není tam takový přejezd, nějaký průsmyk autem? Neviem, či je to skrátka úplne. No nevím, mě tam právě Lukáš Daněk, myslím, přivez do Popradu a o tam teď jsem měl vlakem do Prahy. Jo, no ale tam, si ono sa pamätal, ide že to akože bolo cez starý Smokovec a takto sa dá dostať, že vieš to trošku obísť,
nejdeš priamo cez Tatry, není tam, že tunel alebo niečo, ale že to odíde, že dá sa to rýchlejšie dostať, no. To nás delí vlastne, že na druhej strane Tatier je Poľsko. Presne na tom, že my sme tak úplne na hranici. Máme na druhé straně Sněžky, jak i Polsku. No. Proste si všade, no. I know your pain. Dej kolečko, dáme mu montovat. Ne, my samozřejmě máme rádi všechny národy světa. Některý míň, některý víc. No. Tak, tohle Já ti jsem jinak- Když tak pak do komentářů. Znáš pravidla? No mám to... Odmontovat, dole, hodit sem, zatáhnout. Máme tady od minule rekord, Pepa Tipanič. Tipanič, už konečně víme, jak se to říká, ty vole. A myslím, že jsme jediní na světě. Tipanič. Všichni říkali Tipanic, něco takového. Tak je to Tipanič. Wow, tak nějaká novinka aspoň. No ja som na toto úplne predom odsudený na prehru, lebo ja mám vždycky s týmto problém, že ja nechytím ten závid a to sa mi stalo kopeckrát na tvr, že som sa zasekol 4 hodiny na tom, že som sa to tam snažil dostať. Takže... Jako Ondra Porkert tady má rekord odzadu, tak uvidíme, jak moc budeš. Tak Nejen Ondra. 3, 2, 1, teď. Všechny oči jsou právě na tebe uzřeny. O, technika dobrá. Ty vole, to rozmontoval jak nic? Typu 36. Kolik ty? Ty vole, 23. Mám to úplně na bomby? Dobrý. Ty debil, ale dobře, kdybys trošku ještě dal Ty debil, a to se nesnažil, že? No, vole. nejlepší 21, vole. Nejlepší Slovák, oh yeah. 21,51, vole. Ty jsi nejlepší Slovák, jsi hned za Záhulem a jsi mezi Záhulem a Lukášem Věluchem Bédou. OK. Což je dobrá Tak to je společnost. dobrá parta. To jsi špátej, protože tam toho Pepu ještě nemáme zapsanýho, bych řekl. 21 tak to sekund. sa mohol snažiť, ja som myslel, že to pôjde to. Aha, OK. Tak budeme Mož mít na sochu, budúce. tak nemáš. Mít No. No, čerta. Počkej, já tak si jo. to radši napíšu. 21, 51. Tak. Teď jsme to skončili na ministerstvu. Dáme si buď a nebo. Dáme si buď a nebo. No dobře. Před Voskejčopu jsme se zmínili, že jo, to si říkal, že jsi byl tam v tom prvním. A jak jsi se jmenoval? Flek. Flek. Flek? Jako flek na tričku? Jo, nebo? jo. Nebo flek. No. A proč flek? Co znamená slovenský flek? Ja vôbec netuším. Možno akože... Je to taký No my sme skvrna? flek, akože niekedy, že sme flekovali, keď sme šli na bajku a že proste driftuješ, tak to sme Jo, jako flek. flekujeme. Jako, že děláš smyky. Smyky. Šmík to. Šmíka. Smík sa volá inak ten, Mišo Smík, pozdravujem, čau. Tak sa to niekto bol, no, to bol môj aj prvý sponzor vlastne, aj ten Bonbon Skateboard, Bonbon Skateboard. čo má teraz, tak on sa volá Mišo Smík vlastne tiež. Aha. Takže má to, ale nenazval si to Smík Skate Shop, ale má Bonbon Skate Shop. Tam měl to nazvat Flex Skateboard. No, Flick. No tak dost už. Hele, olympiáda nebo výlet s Dark Slide týmem? Ježiš, výlet miliónkrát. Dobře. S kým? Z Darkslide má Dobře, to, dobře. nebo za koľkoľvek, ale to Darkslide je to najlepšie, no. Stalin nebo Štvanice? Štváňa, bazén. Dobře. Asi by som sa viac zabavil. Tak jdeme dál, to nebudeme rozvážet. Flip nebo grind? Grind. Flip, no, grind. Kofola nebo Vinea? Oboje. Oboje, to je Jo. správné slova, kureva, konečně. Influencerky nebo youtuberky? Ježišmária. Vypnúť mobil. A tak ty vole. Jsem tě naposledy pozval, tak proč máš u sebe ten týpek, vole? To boli kamošky. Ale... Jasně, jo, jaký máš Tak kámošky youtuberky nebo kámošky influencerky? Ty vole, to je dobré. Stránka Influencers in the Wild. Odporúčam. To je, to je na Instagrame mapovanie akože influencerov, že čo robia, jak pritom padajú do vody a takto, takže... Okay. Influencers in the Wild odporúčam, ale inak neviem. No. Ako, kto je vlastne? Možno, že akože nejakí youtuberky robia kvalitný obsah, napríklad nejaký akože edukačný, alebo čo. Ja to určitě. A ještě k tomu pěkně vypadají třeba. Tak stále nevím. Já koukám na nějakou Slovenku, dějepis nějak vysvětluje. Myslím, že to je Slovena. Na dějepichu? Ne. Ne. Jmenuje pořád televizi. Něco století, něco a to je dobrý, ty vole. Jo, počkej, století to... Je tam za nějakou knihovnou má za sebou takovou. Tak to neměl. Počkej, tak rátajú sa aj tie napríklad dokumenty na streame,
Jak akože youtuberi? To je teraz otázka. No my jsme taky bych řekl youtubeři, jako. To je pravda. Tak potom youtuberku, no. Keď sa akože, lebo tam máš väčšiu šancu mať akože nejaký obsah. Sú potom, že nejaké, že eko-influencerky, ale to je pre mňa také občas na hrane, že najprv nakupovala proste miliardu vecí, že to kúpila viac, jak ja za celý život a teraz je to úplne, že prepad do toho, že nekupujte si nič. Ale akože cením to, robia toho strašne veľa, len ma občas akože keď vidím ten kontrast pri niektorých, tak je to husté, že si hovorím, že vlastne keby si vôbec na tom začiatku to toľko nekupovala, tak tomu pomôže ešte viac. No, nebo kdyby si třeba držela úplne hubu, by to nikdo. Ale nie, ale robia dobrú robotu, to musím povedať, že ako fakt, že... Jak kdo? No jak kdo. Povedat. To je, hej, to je Aby nikdo nepochopil, že všichni youtubeři dělají skvělý jako content. Ne, to ne. No dobře. Řidičský průkaz nebo zbrojní průkaz? Vodičák. Vodičský průkaz. Vodičský. Se ja neviem poriadne, takže nemôžem povedať. Spousta Čechů neumí. Tak jo. Víš, jak se říkalo v Česku řidičskému průkazu dřív? Ne. Vůdčí list? Vůdčí list. To je hosté. Vůdčí list. To je také akože to je předválečný. Jsem taky nevěděl. Hele, 5 piv nebo láhev vína? Záleží. Portské víno, alebo 5 nejakých 12 dobrých. Oboje. Jo? No jasné. Oboje. Tak jo. Tak jasně, vypít flašku portského bych úplně nedoporučoval. Hele. Bazén nebo rybník? Bazén, skateový. Nebo Mara? Na kúpanie rybník, na skateovanie bazén. Dobře. Zápražný Marek nebo Corey Duffel? Ťažko povedať vlastne. Zápražného mega cením akože na tom. Okay. Duffel má, ako to bolo skôr, že keď som bol mladší a že aj sme sa bavili, keď tu boli na tej, akože na demu, ale zápražného... Bavil sa s Corym? Jo. Co říkal? To si úplne, že nepije. Bolí mne záda. Ja som vtedy, tak vtedy som bol mláďas, to sme kalili dosť a tam som sa dozvedel, že on nepije vlastne, že on nepil nikdy. Už? Nie, on nepil podľa mňa. Nikdy? On toto mal v rodine celkom a on si proste povedal, že ne. Jo, on byl jenom takhle ako to, jo. Jo, práve. Takže tiež obaja, akože oboch mega cením. To sú věci teda. No dobře, zamilovat se nebo pomilovat se? B. Dobře, to řekni celou větou, v pohodě. Radši se teda... B, dobře, s posraní. Panelák nebo chalupa? Chalupa. Máš chalupu? Nemám. Chtěl bys? Určite, v Portugalsku, ale asi niekde. Dobře, tak jdeme dál. Chalupku. A ty seš nějak v tom Portugalsku? Jo, ja to mám dodávku. Ja som tam odviezol dodávku v októbri. Takže tam máš bydlení vlastne? Mám chalupu na kolesách vlastne. Takže jo, tak si ju presúvam a teraz je práve na takom mieste s takým DIY spotom, čo type kúpil obrovský pozemok a postavil tam obrovský bazén. No k tomu to se ještě proberem. No, Jdem dál. Spadnout do divoké řeky nebo spadnout ze zaoceánské lodi? Fú. Bavíme se o divoké řece v Coloradu. OK, tak asi ten oceán má väčšiu túto. Aj keď v tej rieke ťa skôr vypne a nevieš o sebe, podľa mňa. Že to mrdne niekde o skalu a v tom oceáne si tam chilluješ. Když spadneš hodně jako blízko, tak ti to podemele k těm šroubům jako lodním. Dá sa vybrať, že ani jedno nechcem zažiť? Jo, určitě. Tak ani jedno nechcem zažiť. To jsi viděl, vole. No nějaký video, ale z toho, jak se to jmenuje, North Ocean, nebo z toho severního oceánu, ty debile, tak tam bych nechtěl být ani na lodi, ty vole. No to ale úplně jako, já z toho moře mám strašně respekt a tady to je šílený. Ne, na to se taky občas dívám. Vždycky znáš to Chorvatsko, ta rovinka, takový dobrý, vole, a pak ty krávo, ty mrakodrapy. To není prdel. No, to ťa vie vypnúť. Hele, Slovensko nebo Československo? To ja som dosť blbý na tie odpovede, čo? Ne, v pohodě. To tady není správná odpověď ani jedna. Tak musím povedať Slovensko, lebo ja som Československo nezažil a nemôžem o tom hovoriť vlastne. Paradoxně, ty ses narodil v roce 1993, kdy my jsme se krásně rozdělili. Jsi říkal, že nějaká tvoje kamarádka byla první narozená Slovenka? Ja si nie som istý, či prvá, alebo jedna z prvých, ale písala o tom aj bakalárko dokonca, mala fotku s Mečiarom, Ivka, čau. Čau Ivka? Jak se jmenuje? Ivka. Ivka. Čau Ivka. A mala práve, že aj fotku, ty vole, s Mečiarom na nejakých novinách, že proste, že jedno z prvých akože detí, neviem, či bola prvá na východnom Slovensku, alebo tak, jak to je, ale že... Má fotku s Mečiarom, jo? Má fotku s Mečiarom. Keroval si HZDS?
Ešte nie, ale spýtam sa na to. HZDS, vole. Co mám za zkratku, vole? Hajzli, za debil. demokratické Slovensko. Jo, hnutí za demokratické Ach Slovensko. jo. Ty 90 byly wild, jako všude. Vrací sa to, neboj sa. Jo. Foto nebo video? Foto osobne. Jo. Akože, že keby som mal si vybrať, že čo mám robiť, tak asi fotka. Ok. Euro nebo koruna? Už som si zvykol na euro. Jo. No je to jednoduchšie. OK. Ale tu máš pocit, že máš viac, lebo máš akože tisíce, ale o to viac míňam potom. No, To je viděl. A cash nebo kreditka? Asi cash. Mám akože tak, že cash je v pohode, ale kreditka ja niekedy mám totiž to také akože sociálnu paniku alebo z ľudí, takže mne napríklad akože že nevadí mi platiť, akoby, že míňa tie peniaze, ale ten proces toho platenia, že teraz ti povie tú sumu, vyrátaj si nejaké, akože povedzme spropitné, toto musíš tam ísť. Že vlastne úplne debilná vec, ale mám z toho niekedy stresy, že radšej dám niekomu prachy aj navyše. A že Jak hovoří jejich staré úsloví, placením člověk přichází o peníze. Je to hrozný. No nesnáším tenhle proces. To je už taky. Prostě proč si nemůžu něco vybrat a jenom odejít? A môžeš, ale môže to mať následky. To musíš běžet, ale já nerad běhám. No, keď si šikovný, tak to môžeš nejak akože... No nebudeme tady nabádat nikoho. Kolik ale... euro je, tak máš v pátek večer v kapse? Kolik myslíš, že je tak OK, aby ten večer stál za něco? 8 večer a v 1 ráno. Nie, podľa mňa dá sa aj s 20 zabaviť. Jo. Áno, že keď si chceš tak, že proste dať si pivku všetko, da kedy minieš menej, da kedy minieš to. Že je to, ako není to taký extrém. Záleží aj v ktorej si krajine potom. No Popradu, v Popradu. V Poprade to ide, tam s 20 máš zábavy a zábavy. Jo, okay. Fakt? No aspoň ja možno tak to povie, že vôbec. Samozrejme záleží, čo všetko potrebuješ ku šťastiu. No, že to sú potom... No tak jdeme dál. Ne, moc. Aspoň trochu. Hele, cukr nebo hnědej cukr? Asi hnedý, ale viem, že kaloricky aj všetko je to úplne jedno. Jo. Len chuťovo mám radšej hnedý. Dobře. Tom Penny nebo Andrew Reynolds? Reynolds. No Reynolds, takhle z prvního. Tak mám k tomu Andy, bližšie. začal jezdit za Dime teďka. Fakt jo. Co to je? Dime? Co to je? Pro jsme skateový vole podcast, to musíš vidět. To nevím. Taková firma americká, kanadská. Kanadská nebo americká? Ja Ty netuším. zase nevím. No něco No, tak z to toho. musíš vědět, máme podcast. Americká. Dime je americký, protože mají Dime, že jo. Dime, quarter, jasně. Americká. No to je docela zajímavý. Naký starý Já kolena. sleduju Pennyho, ne Reynoldse, takže nevím. Kdo by chtěl do týmu 50letýho frajera? Ako to je mega husté, no. No Že ja keď som bol mladší, tak ja som si myslel, že skateovať budem tak do 24 a že potom proste, že už mi to telo nedá, alebo tak, že som to tak bral, že tých 24 je úplne, že stropný vek. A vlastne sa cítim úplne v pohode, teraz aj v 30-ke. Kolik je? 30. Přesně 30. No, rovných 30. Takže a myslím, že to ide ako, občas je to náročnejšie, ale zase človek na to viac myslí a už sa tak nehrotí do nejakých vecí, čo je veľmi oslobodzujúce. Často. Je to nejvíc osvobozující na tom skateboardingu, že už nemusíš, vole. Právě. Už to je jedno, vole. Už to stejně jako, už nemáš co komu Sedieť s dokázat. mladou Tobě a jsi už si všecko akože dokázal. pozrieš Co? proste, jak tí Nemáš to mladí podobně, skaterujú. nesere tě třeba, že už nemůžeš nic dát? Ať už všecko dál, vole. Já bych dal taky všecko, ale nechci. Jo. No, Presne tak, no. Že už nemusíš proste, že... Nemusíš, ale že by som člověk dal. nemusí, že už jenom člověk dělá Backflip to, z co chce. 15, to by som dal, ale nechám mladým, nechám priestor Tak mladým. to mám podobně, no, to mám podobně. Na Switch to nechám mladý. Jo. Ale ve Switch to nemá se vůbec dělat. Teda. Prdele. Hele, kebab nebo gyros? Ani jedno som nemal, kámo. Nikdy. Ja som nejedol meso 12 rokov. Aha. Tento rok som si dal takú pauzičku trošku, že skúšam akože čo telo povie akoby na rôzne jedlá. Tak jinak tedy. Tak jinak tedy. Falafel alebo halloumi. Jsi zabil. Jsem přesně chtěl říct, vole. Halloumi. Halloumi? To ti chutná víc? Mhm. Jak to? Mně to vždycky No. přijde jako... A mne práve, že, lebo Ja ten neviem, falafel no. je často proste, že nie všade ti ho vedia spraviť dobre, že niekedy je to takhle. fakt len taká premastená pičovinka. Kuličko, Proste, no. jasně. Takže to halloumi mám taký pocit, Že že to nejíš maso. Teraz vravím, tento rok som si povedal, že si dám takú pauzu, takže občas si dám, ale nejedol som, 12 rokov asi. Ježišmarja. Chtěl zeptat, co teda jet, ale máme pak, vole.
Svíčková nebo guláš, teda nemám vůbec tenhle Segedinský guláš. Segedin. Vegánsky, ale alebo vegánsky. Ja som iný nemal, ani nepamätám. To je s houbama, nebo co tam je? Nie, normálne tam máš to sojové meso, alebo niečo. Tam viděl svíčkovou s tempehem. Tempeh. To som aj mal, tuším. Ten tempeh je ústavec, akože tiež. To kamoš to vyrába dokonca z Indonézie. Vyrába. No, lebo on je akože pôvodom z Indonézie, zobral si kamošku moju. Takže žil v Poprade, no. Tak se potkal člověk z Indonésie s člověkem No, ona je práve Popradu. cestovaná. Ja som tam raz práve bol ich pozrieť na tom. To bolo mega husté na nejaký mesiac. A no, dali sa dokopy. On prišiel sem a tam ten tempeh je ale úplne niečo iné. Tam sa vlastne furt robí len to, že nasekáš si tempeh, zeleninu, dáš to do veľkého voku, pripravíš to, máš rýžovár, k tomu si capneš rýžu a papáš to s ručkami proste. No. Je to lahodné. Snídali jste už? Ne. O ty měl oplatky nějaký. Já jsem oplatky a kávu. Bez masa. Já měl perník. Šveskovej. Dobře. Hele, už si nikdy nedat brko, nebo už si nikdy nedat alkohol? Asi brko. Bez brka bys to zvládl? Jo. A bez alkoholu ne? Akože asi zvládol, ale to skôr, že keď mám, ja som si dával aj takéto pauzy, že mesiac, 2, 3, proste bez alkoholu, že na také akoby prečistenie. A ja neviem, mne tie brka, akože ja by som nedokázal tak fungovať, ak sa tu bežne funguje, že cez deň si zapáliš brko a tak. A keď si cez deň dám brko, tak som celý deň tak. Večer, keď před spaním sa, nebo tak. No, to občas hej, ale aj tak som, ja niekedy práve po tom večernom brku sa cítim ráno horšie, jak po kalbe, že proste mňa to úplne zabije, že som tak zombík. Takže keby som si mal vybrať, tak radšej asi bez brka aj skrz to, že alkohol má väčšiu variáciu akoby, možno nie, že chutí, ale vieš, že môžeš ochutnať niekoho domácu pálenku. To mám rád strašne, že proste ty domáci tieto, alebo ochutnáš nejaký remeselný pivovar, vieš, že. Neznamená to, že sa musíš proste nadrbať, ale že máš tie ochutnávky, alebo vyskúšaš nejaký special absint a proste takto, že to mi príde také zaujímavé. Kolikrát lidi vypěstujú zajímavú trávu. To neviem, ale tam nevidím ja rozdiel a hlavne by som si proste 2-krát potiahal a sundalo by ma to, takže by som si to až tak neužil. No. Dobře. Četl by si radši z Bible nebo z Koránu? A niečo som ešte neprečítal, takže ťažko povedať. Taky si to nechávám až. No neskôr. Začal som presne s tým, že ten splodil toho, ten toho a no, nejak som sa neprekusal cestu. Dvojdomek s Hitlerem nebo s Putinem? Ich dvoch do jedného domku, na ktorý vypadlo proste niečo. Výborně. Dovolená v Severní Koreji nebo v Brně? Brno je top. Že? No, ja Brno mám rád, tam je skvelá parta. Máme dneska dobrýho hosta. Konečně. Proč si o tom tak teda odešel? Byl až moc dobrý. Tak i Brno nebylo, vole, o jakým on mluví teďka, vole. Dřív, vole, kolik je? No, to už je let. No dobře, jdeme dál. Bezdomovec v Barceloně nebo v Bratislavě? V Barcelone, tam sme s nejakými felili aj. My sme tam boli raz na 10-dňovú túr, že sme spali na ulici iba. Aha, sme niekedy tak chodievali, že proste, že, alebo že vo Švédsku, že a nemíň ani korunu proste, že dumpster diving, proste tieto veci. To je s nima niekdy. A je to... A v tej Barcelone sme proste na nejakej kalbe zrazu úplne felili, nám tam dávali brka bezdomovci a tak, že vlastne, keďže my sme boli tiež bezdomovci. Okay. A to bolo husté. V tej Bratislave čas, ako neviem, no, všade sú niekde akože v pohode bezdomovci. Ale ja tomu nemám zmapovaný. No, ale niekde je to proste, že už sú moc akože mimo. Už proste, už sa s tebou nebudú baviť o ničom, ale ja som niekedy raz, pokiaľ som so mnou tak nejak, za mnou tak nejak prirodzene proste chodia asi. Si vidia, že som homie. Alebo niečo. Já vidím tam Loužeho na čepici. No. To by mě přilákalo. Znáš Loužeho? Jasné, hej. Jak to? Jak to? Tak sa tu všetci poznajú skoro. No a už som tak. Nie, tak Louže chodí aj na tieto ja myslím, že si nestavíš něco. Ja nie. No ja som na to moc rozlietaný asi. Louže je opak úplne, on je akože proste organizácia to, že fakt a myslím, že tam by sa to nedalo podariť, že ja by som mohol povedať, že tak môžem vám týždeň pomôcť a potom odídem preč a to pre nich nemá cenu. Okay. Ale rastú mega, to akože cením. Dobre. Že to majú tak rozbehnuté, že strašné bomby.
Longboard nebo koloběžka? Asi by som si skrátil longboard a spravil z neho nejakú. Jak veľký longboard? Ja by som ho vyrezal na cruiseriček a mal on taký cruiserik. No. Dobře. Kde je vůle, tam je cesta. Hele, dobře. Kniha nebo Netflix? Kniha. Ale to je akože pekné povedané, ale veľakrát by som sa zasekol viac na Netflixe, ale teraz som to tam už zrušil, takže teraz vyhráva kniha väčšinou. OK. No, tak to bylo buď a nebo. My vám ukážeme, co pro ně máme. No, jako v druhé části se dozvíte tady o Igorovi, jak tetuje. Co se tam dozvíme dál? Jak tetuje, jaký pořádá workshopy, čím potiskuje oblečení, s jakýma secondhandama spolupracuje, jaké linority, grafiky dělá, co je firma Navzdory, jeho kočovný život, udržitelnost ve skateboardingu. Tohle trvá jenom 2 hodiny. Dodávka, Manlife, Darkslide, surfing, snowsurfing už řekl, znovu používání věcí, takže uvidíme, co všechno probereme. Každopádně vás čeká u nás na Hero soutěž o voucher na 2000 korun, ten je tam na stole, takže tam nedosáhneme. O voucher na 2000 korun kam? Do Artspace Tattoo Studio. To je vlastne na Holeškách nové štúdio. A tam som sa presne že dostal do super party, že sme boli na pive s Peťom Molcom, s nejakou partou a typek vedľa neho žaba, že hej, ty tetuješ, vieš čo, my otvárame nové štúdio, chceš sa pridať? Vrám, že hej. A bolo. V Holešovicích? No. Artspace CZ Tattoo, což mám nejak tak, ale dá sa to nájsť a je to veľmi pekné. Máme tam terásku, kde sa dá grilovať, je to fakt, že super štúdio. Co za 2000 tady na té ruce by se dalo udělat? No tam je akože tých 2000, to je inak na... Prosím, nech nepíšu ľudia akože nejaké, že tu mám obrázok taký, ten by som chcel, takže to je na motívy, ktoré už sú spravené. Ideálne. Dobrý, ale může přijít s obrázkem a mu řeknete 10 a má 2000 slevu. Alebo, no... Je to tak, nebo ne? No, a tím to upřesním. Uvidíme počas toho. No najlepšie je to na výber tých motivov alebo na niečo v tom štýle, že to bude odo mňa, takže že nemôžem niekomu takto povedať, že vieš čo, bol som v tom podcaste a ty teraz budeš tetovať. Ale 2000 tam je akože to je štúdio, takže klasika 2000 je tá minimálka. Okay. Čiže ofiko by si mal vlastne za čokoľvek, čo tam proste robíš, že za tú prvú hodinu aj s prípravou zaplatiť 2, ale vždycky je to ako tým, že tetujem skejťákov, nie vždycky to tak je. Okay. ale hej, tak 2000 je proste nejaká taká úplne klasika, basic proste vec. Takovýhle logo. No, trebárs, alebo niečo to proste také zhruba v tej veľkosti. Nie, tak to zaplatím Honzovi. Komu? Tobě. Ja ešte aj jitrnicu. Kolik by stála jitrnica? Jitrnice, kámo, to by som ti, kebyže si tam dáš jitrnicu, tak to ti spravím za pivo, ktoré budem popýtať. Tak dělej, pojď, za pilové, Ty vole, to bych asi... To bych asi nedal. Tak jste se dozvěděli, co všechno uslyšíte v druhé části. O co budeme soutěžit? A Igore, tebe teďka čeká takovýto poděkování, rozloučení tam do toho objektu. Ďakujem. Majte sa, ďakujem za pozvanie hlavne, som rád, že sa to konečne po tých mesiacoch sme sa domluvili, výborne, podarilo a ďakujem, majte sa krásne, pozdravujem partu, všetku zo všadiaľ z celého Československa a bla bla bla. Čaute. Tak jdeme ještě zpátky na chvíli k tomu tetování. 30% vlastně z té kérky jde štúdiu. Co za tím uměním je, že si někdo tady udělá takhle křivý čáry, 4. Čiže ja to cením, ale není to pre mňa. Ty jsi tetoval makrelu? To je prostě najlepšie, ideš si zajazdiť, potom ideš prostě spraviť kéročku, pivečko. Tak to byl debilní nápad. Tak som si prostě úplně posral ruku s nejakým akože handpoukom. Co všechno se u tebe může člověk naučit dozvědět? Vlastne, že hneď na prvú sme mali jednu z najväčších zakázok. S čím radši ty děláš materiálem? Umenie, jak je nejak dobre spravené, tak ti vydrží po tej recyklácii najdlhšie. Ne, teď mi to někdo konečně vysvětlil, no. Ten skateboarding je dosť neudržiteľná aktivita. Ako. Ne, to je důležitý, si myslím, no. Kupovať tie veci čo najviac lokálne je podľa mňa to najlepšie, čo môžeš spraviť. Se ti v Popradu nelíbilo, že takhle cestuješ? Nepotrebuješ ísť nikde inde, máš tam prostě všetko, muziku, skateuješ. Jako seš jeden z mála lidí, co má home office bez počítače. V Portugalsku som tiež na dedine, že pre mňa tá Praha je prostě strašne veľká už. Máš nějakou novou vyhlídlou krajinu? Som v nejakých knihách čítal, že kto má sen, sklame sa. To může člověk vašemu uskupení jenom závidět. Pražskí skejťáci sú modná policia jak debil. Dobře, takže jinak, nejhorší trend ve skateboardingu.